4:30 ráno. Poďme do Prahy. Nemusíš ma celkom pochopiť, nemusíš chcieť to, čo mám rád, len keď budeš so mnou u nás. Blok 9, ktorý bude v Prahe pre Hanu Hegerovú. Kam ideme zajtra, Miška? Ja by som to chcela rozprávať až zajtra, nie teraz. Ale nie, dobre, tak dneska povieme, že máme pred sebou veľmi veľa koncertov v nasledujúcom období, keďže sa blížia plesy a firemky a výstavy a teda vlastne blížia sa iba Vianoce a oslavy a my teda začíname toto obdobie brutálne veľkým koncertom v Prahe, ktorý je narodeninovým koncertom Hany Hegerovej, ktorá slaví 88 krásnych rokov. 88. Objavili sme sa na guest liste spolu s Luciou Bílou a s Hanou Zagorovou a všelijaké rôzne hviezdy českého i slovenského showbiznisu tam budú a my sme teda medzi nimi. Budeme mať osobnú maskérku v pondelok, lebo sa to bude točiť do telky a bude tam k dispozícii maskérňa a všetci sa dáme namalovať, včetne Miša. No ty kokos, to majú čo robiť. Miša sa teší. Našiel si na Pintereste nejaké tutoriály. Chceš si to spraviť? Nechci. Desi. 3:52, tak to je nejaký blúd. Nejaký blúd môj. Ako často stojíme na jedlo? Máme no, ja mám vzadu tašku, či som mám zobrať dopredu? Ja si nemám si brať tú tašku. Dobre. Jedlom. A dáme aj vám. Čo si? Tu už máš hlady teraz, veď sme prešli 5 minút cesty. Ona je tehotná, to je iné. 28 nejlepší, naopak nejhorší je v Bulharsku. Máme tu audio, že to je asi iba... Mně se zdá, že keď jsme šli do Telerána, tak vás si objevují se na většině našeho území. Welcome to Praha. Jsme tady. Juhu! Na tú kapu, čo ideme teraz? Takto, Doris. Doris? Doris? Jojo, na škále od 1 do 10, ako sa cítiš vystresovaný? 25. Akože ja kamerujem ako kráľ, buď nohy alebo hlavy. Normálne je zladený dnes. Áno, sa nezdaš. Jasné, som veľmi guru. Ja nemôžem s Borisa, ale... Toto asi nie sú moc dobré zábery. Nechcete mi niečo povedať? Mám dobrú kašu. Mám výbornú čirokovú kašu z ovocie. To sú speciality. Dojdite do Esky. Presne tak. Je to tu veľmi pekné a
celku easy, zero vás to. A tam dozadu ideme spievať. OK, žujem. Technických vecí a zvukových. Výborné, skvelé. Áno. Takže ja mám malá masku. Poďte. A jakmile skončí to mluvení, hned začínáte zpívat. Prvý koncert za nami, Miška, daj nám pocity. Pozri, ja budem hovoriť svoje. Bolo to, ale že neskutočne rýchle. Bolo to také, že a už sme sa tlieskalo a išli sme dole. Ale zaspievali sme to podľa nás. Zatiaľ sme nepočuli odhlasy ostatných, ale podľa nás to bolo super. A v skutku sme si to snáď i užili. Tak to srdce. Ja si dám kopočoko. Zmišom robí rozhovor. Vypijem na dnešný koncert, čo si máme vypiť. Na zdravičko. Ďakujem. Myslím, že to dopadlo celkom fajn. Ľudia boli super a môžem povedať, že som nemala až takú trému, ako som si myslela, že budem mať. A ja postujem a spravujem Instagramový profil. 1/2, Dan. A daj tam fajočku, alebo nejaký palček, alebo taký. Dan. Zlatinka. Takto vznikajú Insta Stories. Milí diváci a poslucháči, vítame vás pri našej novej rubrike Múdrovačky. Ja som zabudla, jak sa to bolo. Milí diváci a poslucháči, vítame vás pri našej novej rubrike Múdrovačky pri vínečku. Takže dneska máme 20. október. Roku 2019 a dnes slaví narodeniny Hana Hegerová, ktorej sme prišli spievať k narodeninám 80... 87 krát. Dobre, ešte. Povedz to ty. Takže. Čo povedal? Adamovi ste nebojí. Adamovi nebojí. Toto je skvelé. Počkaj, si na to musím pripiť. No a okrem iného má dnes narodeniny Snoop Dogg, ktorému sme sa dohodli, že pôjdeme o 2 roky spievať na 50. A týmto by som to chceli oznámiť. Čau. To bola naša pozvánka na jeho 50 v Los Angeles. A kľudne sa mi môže natočiť aj nejaké múdrovačky pri vinečku. Fun fact. To musíme odložiť víno. To je iná rubrika. Vítajte pri druhej rubrike. Fun fact. Dneska sme vymysleli novú rubriku. Volá sa Múdrovačky pri vínečku. Takže Hana Hegerová, vlastným menom Carmen, Mária, Štefania, Beatrix, Farkašová. Ale teda známa aj pod menom Hana Čelková. Jej korene siahajú až na Považie k nám. Odkiaľ sme teda Slovarské Bystrice. A to konkrétne do Čelkovej Lehoty, odkiaľ pochádza jej mamina. Thank you.
turistov. Veľmi dobre sa tu cítime a... Dnes je pondelok, máme náš druhý koncertný deň. Včera ešte dospadlo na parádu, takže máme malinký kultúrny výletík po Prahe. Boli sme pozrieť Orloj, ale všetko uvidíte. No tu bohužiaľ iba štyria, nakoľko Miška s Julkou išli na iný výlet. A s Barčou. A Alicka je na hoteli s malým Adamkom. Posielaj nám foto, šialené. Máme súkromný výlet. My sa rozdielili, lebo výlev. Chlapci sú v mestečko a my sme šli iba tuto poblíž. Myslím tak. A pozdravujú vás ženy spravujúce sociálne siete. Aktuálne sa nachádzame na pamätníku na Vítkovie, kde točíme náš klip, takže zostaňte aktívni a čo skoro bude na fanpage. Pozdravujem vás s Adamom. Adam, zakývaj. Ahoj. Toto je najmenší, najmladší člen Akapipo. Musíme sa opýtať o GDPR. Jeho mama nám to podpíše. Mami naudelila GDPR. Čo nám povieš? That face? Čo si mi dáš? Pustil snímku. Rovnaký koncert ako včera. Toto všetko bude plné. Takže je útorok, 22.10, približne 9 hodín ráno a my sme napapaní, naraňajkovaní a odchádzame tuto spred Karlína už domov. Bolo nám to veľmi dobré. Ďakujeme proste organizátorom aj všetkým za príležitosť, že sme sa mohli spievať, že sme mohli zažiť takýto zážitok pred veľkým publikom si zaspievať. Bolo to pre nás niečo neuveriteľné a úžasné. Celá tá atmosféra... Ako to hovorila? No, celá tá... Ale chápeš. Atmosféra, proste všetci ľudia, celý ten štáb, pán režisér bol úžasný. Ha, a ďakujeme aj všetkým účinkujúcim za to, aký boli milí a že proste boli úžasní a my sme od nich načerpali určite veľa inšpirácie a pozitívnej energie. A ďakujeme vám, že nás sledujete. Do budúcna sa plánuje z tohto vystúpenia spraviť aj televízny záznam. A keď bude k dispozícii, tak by sme ho hodili na naše stránky, či na Facebooku, na Instagrame, alebo na internete. To všetko uvidíte, nechajte sa prekvapiť. Budeme vás priebežne informovať.